Dámy a páni, dovolte mi predstaviť vám najnovší model krhly. Veľmi praktická na léte a celá záhradka je poliatá. Dámy, máte už plné zuby tých otravných klobúkov. Ja tiež. Zvolte tento klasický, ale pritom ultramoderný košík. Ochráni vás pred slnkom a dodá vám sexy vzhľad. My z asociácie ezoterikov riešime jeden veľmi závažný problém, ako byť tu a teraz. Preto sme priniesli tento skvelý nástroj, kde si poviete, že bude to tu a môžete tu byť aj teraz. Klasický problém motorkárov v lete. Proste v tej príľbe sa nedá vydržať také teplo, ale toto je veľmi vzdušná príľba. Viditeľnosť je horšia, ale keď prší, viditeľnosť je tak tiež zlá. Palčivý problém modernej doby, áno, všetci vieme. Mobily, tínedžeri s mobilmi, áno. Máme tu prevratné riešenie, vedci z USA objavili, že keď tínedžer položí svoj mobilný telefón do košíka a takto ho musí držať celou cestou do školy, takto ísť, nepozerá do mobilu, nezrazí ho auto, áno, nie je na tom závislý, neprehlbuje závislosť a takto krásne drží košík celú cestu do školy. Určite ste všetci zažili v živote trapné okamihy, ale tomu môže byť pomocou tohto zariadenia koniec. No predstavte si, že si vás šéf zavolá na koberec, keď ste niečo pokašľali a vám to je strašne trapné, lebo viete, že ste to pokašľali a vtedy si spomeniete, že máte po ruke toto nové zariadenie, takzvaný vymazávač trapných momentov. Nasadíte a vy sa z tej situácie vyparíte. Ideš? Už nie, už si vám Už ťa vymazala. Vítajte v roku 2050. Letecká spoločnosť. Šetríme svet. Aj planétu. Na čo vám sú všetky tie plastické sáčky, keby vám prišlo v lietadle zle? Takže tým odborníkov a tým vedcov vyvinul len jeden. Komunitný sáček. Pre všetkých pasažierov našej spoločnosti. Stačí, že si ho budete v lietadle podávať. Ekologický sáček na zvracanie. Dámy, poznáte, to je moderná doba a preto sme pre vás vymysleli tento multifunkčný nástroj, multifunkčnú tašku. Čiže keď chodíte neskoro z práce domov, už je tma a musíte sa zastaviť v obchode, nakúpiť potraviny, dáte si tieto potraviny do tašky a idete domov. Ale na ceste domov vás určití muži prenasledujú. Takže potom využite túto istú tašku takýmto spôsobom a už sa k vám ani nepriblížia. V našom období všetci mi dajú, no možno nie všetci, mi dajú za pravdu, že je kríza mužstva, áno? Ale na Orave v Janošíkových dielňach vyvinuli sme takýto nádherný cvičič preskakovania ohňa, áno? Takže mladý muž, mladý junák, keď chce teda cvičiť ten oheň, aby preskočil, tak začne takým spôsobom, áno, že preskočí tento náš cvičič, rúčka sa dá zdvíhať, áno, takže on bude stále vyšší oheň preskakovať a tým podporovať svoje slovanské mužstvo, áno? Ženy, chcete mať zadok ako Beyoncé? Nemusíte chodiť na plastickú chirurgiu. Dá sa to vyriešiť veľmi efektívne. Zoberete košík, nasadíte si ho na problémové časti
A máte najlepší zadok, najväčší, aký vôbec môžete mať. A nikto v obchode sa na vás nenalepí. Je tam ten priestor. My v Slovenskej asociácii vied sme dostali zadanie, a to bolo od zoskupenia Playboy Slovenska, ktorí hovoria, že čo ich najviac otravuje sú ženy, ktoré stále dobiedzajú. A zase my sme updateovaní, čo sa týka pravidiel a vieme, že ženu ani kvetinou neodrieš. Preto týmto otláčame pokoj. Pre niekoho aj pre pánov, možno to môže aj pre pánov, ale to je to. Moda sa stále mení. Zabudnite na rovné dlhé vlasy. Teraz sú v móde kučery. S týmto zariadením, ktoré sa nazýva Domáca trvalá 3000, v skutku premeníte rovné dlhé vlasy na krásne huňaté kučery. Objednávajte do 5 minút a za cenu jedného dostanete rovno 2. Ja by som ráda oponovala tomuto pánovi predajcovi. Nesúhlasím s jeho výrobkom a ja si myslím, že sú opäť v móde parochne. Už je koniec hladkým rovným vlasom. Dajte si parochňu.